Ránko, takže hlásime sa z Liptovského hrádku. Dneskajším dňom sa otvára chovateľská prehliadka trofejí na Liptove. Je to jedna z top prehliadok. No a údajne je tu 7 zlatých jeleňov, cez 30 strieborných a cez 50 bronzových jeleňov, takže určite je sa na čo tešiť, takže nech sa páči, poďte, ideme sa pozrieť. Nachádzame sa, vážení návštevníci, v priestoru chovateľskej prehliadky trofej ulovených za polovnickú sezónu 2018-2019. Na výstave sa nachádza 340 trofej jeleňov, 163 trofej srncov a 44 trofej diviakov. To je, čo sa týka raticovej zveri. Veľký šeliem máme na výstave vystavených 7 lebiek vlkov. Sa na chovateľskej prehliadke vystavujú aj lebky malých šeliem, ktorých ale predkladanie je dobrovoľné. To znamená, že môžete vidieť lebky jazveca, lebky líšok, lebky psíkov medvedíkovitých. Čo sa týka trofejovej kvality, myslím si, že ten okres Liptovský Mikuláš je zastabilizovaný na určitej úrovni, pretože aj v tomto roku sa nám podarilo uloviť 7 jeleňov, ktoré dosiahli hodnotu zlatej medaile. Ďalej máme niekoľko desiatok jeleňov, ktoré sú nad hranicou 200 bodov. Celkovo medailových trofejí, ktoré môžete vidieť na chovateľskej prehliadke, je 96. Čo sa týka ale kvality srnčej zvery, tá je neporovnateľne diametrálne odlišná, pretože celkového počtu 163 srncov máme na chovateľskej prehliadke len 2 srnce, ktoré dosiahli hodnotu bronzovej medaile. Čo sa týka populácie diviačich zverí, takisto si myslím, aj teda deklarujú to tie chovateľské výsledky, že trofejová kvalita kamcov dospelých diviakov je takisto na vysokej úrovni. Takže ako môžete vidieť, túto výstavu navštevujú už aj malé deti vďaka svojim rodičom, ktorí ich už od útleho veku vedú k láske k prírode, k polovníctvu. Povieš nám aj niečo, že čo toto má za zvieratko? Aké to zvieratko? A nevadí, na prvýkrát na kameru to je dobré, takže pozdravujeme a držíme palce. Starkého musíme pochváliť. Dneska sa nachádzame na chovateľskej prehliadke trofejí obvodnej polovníckej komory Liptovský Mikuláš. Povinnosť organizovať tieto chovateľské prehliadky je daná priamo zákonom o polovníctve. Ukladá vlastne užívateľom polovných revírov a teda okresu zorganizovať túto prehliadku do konca marca každého roku bežného. V chovateľskej prehliadke prezentujeme nielen výsledky chovu a lovu, ale prezentujeme tu aj napríklad takú peknú diorámu,
ktorou vlastne chceme prilákať aj deti, aby si mohli pozrieť, čo v tej prírode sa teda nachádza. Máme tu napríklad zo zastúpenia štátnych lesov takisto aj poznávacie tabule, kde máme vlastne jednotlivé dreviny, stromy, takže môžu aj deti vlastne poznávať týmto spôsobom túto našu chovateľskú prehliadku. Ako môžeme vidieť, na tejto tabuli sa nachádza nesprávny odstrel ulovené v tejto uplynulej sezóne. No a toto slúži práve na to, aby sme sa vyvarovali podobných chýb. A nie je to tu len o tom správnom, ale aj o tom nesprávnom odstrele. Takže pre tých polovníkov, čo sa im podarilo, tak dostanú určité kárne opatrenie. A je to pre nich tiež do budúcna niečo, čo im to dá, aby si dali v budúcnosti pozor na takýto odstrel. Po roku stretávame opäť známu tvár ženského pokolenia. Chceme sa opýtať, že prečo zase tieto kroky viedli semka, či ťa to zaujíma, alebo aké máš pocity z tejto výstavy zase tohto roku? Ja si myslím, že kto miluje prírodu, miluje polovníctvo, tak si myslím, že by to mal byť každoročný. A nie je to ani moja druhá návšteva. A určite ani posledná. Nevieme, či si už mala možnosť si to tu na trošku pozrieť a či ťa to niečo zaujalo, niečo top, alebo že či je tu pre tých ľudí niečo také, čo fakt sa ti tu páči. Mne sa strašne páčia hmoty, rovno za vami, tie sú krásne, robené, vystavené nádherne. Takisto medailové jelene, tie myslím si, že každoročne veľmi krásne vystavené, dajú vyniknúť naozaj tým trofejám a myslím si, že je čo naozaj vyniknúť. Tak určite tieto prehliadky sú veľmi významné, hlavne kvôli tomu, že aby si ľudia vedeli trošku utriediť, že čo je chovné, čo nie je chovné a tak ďalej. A z roka na rok v podstate tie prehliadky sú nádherné, to je niečo vlastne. Jediná takáto nádherná abnormalita ulovená v polovnom revíri Rigel, to sú hybe. Ako vidíte, dva kmene vyrastajú z tejto pravej strany. Je to následok toho, že mechanicky poškodil napríklad tú časť a začali mu rast potom dva parohy. Takže keď mu začínalo rast to parohy, tak spôsobilo takýto rast. Vek má ten jeleň 3 roky. Tak. Krásna trofej, abnormálna. Máš záujem si aj streliť niekedy takéhoto jelenia, alebo si len taký obdivovateľ týchto zvierat? Ja mám starý úctu, takže ja sa bojím, že by sa po moje jedna trápila, ale som polovník cez toto objektív a snažím sa čo najviac času venovať pozorovaniu zverí cez toto objektív, ale cez poškovanie, tak poškovanie to nie. Ďakujem. Takže na záver, máme tu na najkompetentnejšiu osobu, a to predsedu polovníckej komory v Liptovskom Mikuláši, tak chceme sa ho, aby nám ešte na záver zhodnotil kúsok tejto prehliadky, čo tu prebiehala v Liptovskom Hradku. Tak chovateľská prehliadka, ako ste mali možnosť vidieť, možno už po možno 7 alebo 8 rokov konštatovať, že stále je tam nejaký superlatív. Aj teraz sa môžeme pochváliť, ako ste videli, 7 zlatými jeleňmi, najlepší má 225 bodov. Môžeme sa pochváliť 17 jeleňmi, ktoré majú nad 200 bodov. Ulovili sme najviac jelenej zveri doteraz, čiže 1054. Ulovili sme druhý rok po sebe vyše 1000 kusov diviačej zveri. Je to kvantum práce, ktorý musia polovníci urobiť. A uvedomme si to, že polovníctvo je vo verejnom záujme. Sú to neprofesionálni polovníci, robia to vo voľnom čase s tým, že sa starajú o prírodu, o zver, a o jej životné prostredie. A čo je tiež pomerne dôležité, už som spomínal, že je to vo verejnom záujme. Nie je to len v záujme polovníkov, ale je to vo verejnom záujme, pretože tu hrozia strety na cestách pri premnoženej zveri. Škody na poľnohospodárskych kultúrach, škody v lesnom hospodárstve. A toto všetko polovníci robia. A uvedomme si, že my sme jediná zložka, ktorá dokáže túto zver držať na požadovaných domovaných kmeňových stavoch.
chcel by som vyzdvihnúť aj našu morálnu úroveň polovníkov, pretože máme medziročne nám klesol počet chovných jedincov z 22 na 7 u jelenej zvery a z 8 na 5 kusov u srnčej zvery. Môžeme konštatovať, že polovníci sa vzdelávajú a majú záujem obhospodarovať tie revíry tak, aby to bolo v prospech polovníctva. Čo je tiež dôležité a myslím si, že to je z toho dôvodu, že naše revíry 100% obhospodarujú vlastníci. My tu nemáme žiadny cudzí subjekt, že by prišiel čávien z nejakého iného kraja a tu napoloval, ale vidno, že naši polovníci majú záujem o to, aby tá zver tu bola v požadovanej štruktúre a aj v takej kvalite, akú ju chceme mať. A toto je, myslím si, že taký odkaz aj do budúcnosti, že ideálne je, aby naši ľudia, naši vlastníci polovali na našich revírach. Takže ďakujeme. Takže polovníctvo, ale sú zdar. Zdar. Polovníkov zo susednej republiky sa opýtame, že čo ich viedlo tu na Liptov, či sa im tu páčilo a čo sa im tu páčilo hlavne? No tak páči sa nám tady ty hory hlavne a už leta tady jezdíme do tých slovenských hor, pretože u nás v Čechách takové hory nejsou. A trofeje hlavne. A sú tady fakt veľmi dobré, ale veľmi dobré trofeje. Takové trofeje ako v Čechách nejsou a ta příroda, to je úplně něco jináčího, než jiného než u nás. Takže ale podobně k tomuto všetkému, že je to práca několikoročná našich polovníků tu z Liptova, je selektivného odstrelu a starostlivosti celkového zvěra, ta kvalita se potom zobrazí aj po několikých rokoch aj tu u nás. Takže jsme rádi, super, že se vám tu páčilo. My taky děkujeme, co tady s kolegou natáčíte ty videa, protože my to v Čechách sledujeme. A fakt super videa a klobouk dolů. A ještě jednou děkujeme. Děkujeme, my.